Obec Žakarovce leží na severovýchodnej časti slovenského Rudohoria v nadmorskej výške 533 metrov. Vznikla ako banícka obec na území mesta Gelnica, od ktorého je vzdialená 6 kilometrov. Prvé správy o obci pochádzajú z roku 1368. V listinách sa objavuje niekoľko názvov. Ten súčasný sa používa od roku 1808. Počas druhej svetovej vojny sa viacero obyvateľov zapojilo do partizánskeho hnutia a Slovenského národného povstania. Medzi významných rodákov patrí aj speváčka ľudových piesní Janka Guzová. Vznik baníctva v tejto oblasti treba hľadať už v 14. až 15. storočí. O prvých písomných záznamoch týkajúcich sa žakarovského baníctva je zmienka z roku 1546, kedy boli spísané banské majetky. Ťažili sa tu ortuťové rudy a rumelka, ktorá sa vyskytovala v železnom klobúku žakarovskej hrubej žily. Banská oblasť Mária Huta Žakarovce, ktorá sa rozprestiera na území okolitých obcí, sa vyznačuje aj veľkým počtom ložísk a banských diel. Dodnes sa v obci zachovalo niekoľko zrubových, ale aj murovaných baníckych domov. Najvzácnejšou sakrálnou pamiatkou obce je rímskokatolícky kostol. Pochádza z roku 1812. Jeho interiéru dominuje portrét svätého Michala Archaniela, ktorému je kostol zasvetený. Záujmu aj nástenné maľby. Po oboch stranách je umiestnená krížová cesta. Administratívne je obec začlenená do Gelnického okresu. V súčasnosti majú Žakarovce takmer 750 obyvateľov, ktorým poskytujú dobrú infraštruktúru. K veľkým výhodám patrí blízkosť mesta Gelnica, s ktorým je dopravne spojená prostredníctvom štátnej cesty. Jej okolie ponúka dobré turistické a cyklistické podmienky. Starostlivosti o verejné plochy je zo strany vedenia obce venovaná patričná pozornosť. Administratívnym centrom obce je modernizovaná a zrekonštruovaná budova obecného úradu. V centre obce sa nachádza budova kultúrneho domu, ktorá si už ale v súčasnosti vyžaduje rekonštrukciu. Počas celého roka sa v obci organizujú viaceré športové, ale aj kultúrno-spoločenské podujatia. Medzi tradičné patria oslavy Dňa detí, zimný karneval na ľade, ale aj folklórne slávnosti na haldičkách, na ktorom sa ľudovými piesňami a tancami prezentujú skupiny zo širokého okolia. Podujatie každoročne zahŕňa bohatý sprievodný program. Infraštruktúru obce doplňajú miestne predajne potravín, pohostinstvo, súkromní podnikatelia poskytujúci viaceré služby, ale aj pracovisko urbárneho spoločenstva.
Školstvo je v obci zastúpené materskou školou. Jej budova bola v ostatnom období zrekonštruovaná. Na športové aktivity v obci slúži multifunkčné ihrisko. Svojou polohou a dobrou občianskou vybavenosťou je obec dobrým miestom pre pokojné bývanie či trávenie voľného času v okolitej prírode. Každý, komu sa Žakarovce spájajú s ideálnymi predstavami o živote a bývaní, je v obci srdečne vítaný.